Takže ďalšia časť našeho receptu pokračuje. Musíme míchať ručne. Žltek musíme vymýchať až do... Sorry, že sa mi vypla pamäť. Môj telefon to nestíha. Takže neviem, bude to možno na výčasti. A finálna bude na Facebooku. Na YouTubeku a niečo na TikToku. Škoda, že nemáme mixer, nevadí. Kúpime jedno. Nevadí, to sa smícha, pretože sem príde, co? Tvároh. Takže pripravíme si tvároh. Tvároh od firmy Áro a nám po dálnici letí fáro. Balia to jak madenčina ponožky. Takže tvároh od firmy Áro nám letí po dálnici fáro. Dáme to do toho žlúdka. Skúsime. Fucking bitch. Tak, dáme tam ten tvarúžek celej. Jo, nešetríme. Máme plnení. Mám rád tvaroh. Ale ten domáci, dajme tomu od Bobra spolužáka, to by bolo. Není nad domáce mlečné výrobky, alebo od paní Hlinkovej, ty vole, to byla jízda, její domácí. Tyhle spadni tam, je smet. Dobre, skúsime to vytlačiť, ak to ešte sníme. Než nevíde nás már. Jano Cmáro. Takže dáme to, áno. Pekne to tak vyčisneme, oškrabeme a mícháme. Tak. No. Jo, zajebáme somak. Necháme to vajíčko. V tom. S tou postiženou rukou musím trénovať. Ale to dáme. Tam palec, tam rameno. Paráda. To mixer by ste dodrbali. Toto dobre premačkáte. Tak, teďka dáme tam ten bílek. Láďa bílku. Tak. Som aj delať opačne, nevadí. Mamka tu mala na to taký fígel, že takto to chytila. A tam to hodila. Tak nejak to fungovalo, ale mne to zostalo na prste. Počkej, ona to dělá asi tak. Mamka v tom mala vždy prax, tak to chytila a hodila. Oblízla som palec ja. Mamke. Dělám prdel. Teďka to rozmixujeme. Ešte to půjde do tej omáčky, jo? Klídek. Ja vidím, že toho bude hafo. Je to výborné. Nemôžem to... Ten mixer mi chybí domáče. Nevadí. Ručná práce. Mamka taky neměla ako mladá.
Muselo to ručne šlehať a fungovalo to. Teďka. Ja si zoberiem, aby toho bolo víc, jeden vanilkový cukr, Termix, jo. Ono tam príde ešte tá zalívka, nebojte. Hasta la vista, Termix, cyklista. Takže dáme tam vanilkový tvaroh, Termix, pardon, ja debil, jo. Bombastic, Alvin Fantastic, premicháme. Tak. Teďka pauza. Vlastne na co pauza, stačí rozum. Teďka zoberiem takto kuštík, aby to bolo vanilkové. Nebojte. Tak. Tak, aby bolo na 2 rohlíky plus minus. Možná 3, no. Tak. Ešte rozmixujem. Teďka si dám Termix kakao. Jo, do toho. Tak. Termix kakao. Vonia kakao. A potom ako urobím ten tretí. Hej, bisťu. Hasta la vista, cyklista. To bude tým tretím, to bude málo. Čudo, judo. Nevadí, spravíme čokoládový. To byl aký kakao. Vonia kakao. Rozmícháme. Dobre, rozmícháme. Dáme zase na bok kuštík. Nehuč, pavian, ešte kuštík. Tak. A teďka dáme ešte do toho Termix čokoládový tvarohový dezert. Termix čokoloko. Môže byť. Tak. A ten dáme do toho. A to už neodkladáme. Je to hlafo. Ne. Tak. Rozmícháme. Musím dať pauzu. Ešte to budu míchať, jo? Nebojte sa. Ešte to premichám. Plnka je. Teďka je základ, aby sme mali tú drobenku namočenú v mléku. Tak musíme to ešte dobre rozmočiť, rozmachalať, jo? Aby z toho bolo úplne... No ono by sa to malo po správnosti rozkudlať, alebo ak sa to menuje, rozdrbať. Neviem či, rukami asi, ale to je dobré. Vypadá to good, taká sračka z toho. Teďka do toho dáme i čo asi, tú plnku, jo. Logika. Jo. Som si mohol zapnúť aj trúbu, ja trúba.
To je boží plnka. Mňam, jaj. Tyhle, sežral bych to nahne celé, ale čo by sme mali na obed a na večeři. No, takže to mixujeme, teda míchame, kým sa nám to neprepojí. Je to ľahké, nebojte sa, to mleko sa vyparí v tej pračke, teda v tej troube. V pračke. Joj, to bude boží. Teším sa. Dám pauzu. No a ešte vám ukážu, ako to bude plniť. Jo? Máme namočený v tom mliečku a mali by sme to takto plniť. Môžeme aj zatrbeť. Tak toto na ten... Tak. Ešte nie je plné. To na mňa ani nevída. Mami, ak si to delala. Joj, to je ťažké ako betón. Počkejte, musím si urobiť miestečko na tie už plnené. To sa tako rozmočilo. Nevadí, to sa zapečie. Tak. Zadrbaný budem, ak to je, no. Jo, to sa veľmi rozmočilo. Ja som somar, tento už skončil svoju púť. Ty vole, ja som dement. Juj. Pauza. Takže, moji dobrí ťotikéri, máme to v zapečenej mise, naplnené všechno, tie rohlíky. Jo, ja vám to ukážu takto z vrchu. Kde tu je? Tady. Jo, takto z vrchu. Jo. Ešte ten zbylej tvaroh sme tam dali a ja to takto už posypem. A mne to príde vhod, když to takto dám z vrchu. Neviem, čo sa s tým stane. Môžete špekulovať a komentovať, ale ja to takto mám rád. Jo. A takto to bude namočené vlastne. A uvidíme. Necháme to zapiec, nechali sme trúbu. Jo. A to je ponorené. Tu som vytlačil plnku, to nevadí. To nie je podstatné. Omočíme to. Jo. Toto sú moje špeciálne rohlíky. Nič sme nevyhodili. Nič nenecháme na náhodu. Nič. Takže tak. Pripravené to máme. Jo. Spadol tam mobil. Jo. Príprava je dobrá. Jo. Tak. Teďka vememe zapíkací misu s tými rohlíkami. Jo. A dáme to do trouby. Trouba na 180 stupňů. Jo? A šupneme to tam. Sice ja ju ešte nemám na 180, ale už to tam dám. Jo? Takže trubičke 180 stupňů 15 minút. Jo? Takže tak. Pak hotové jídlo udelané budete môcť sledovať na TikToku, na mojom profile TikTok Henry. Zdravím vám a přeji vám hezký večer.